Ako vidíte, sa nachádzam v Liptovskom Mikuláši v cudzom meste. Jak som už v minulých profiloch naznačovala, že som na Liptove, kde Liptov je podobný ako Východu, ako Prešov. Ako vidíte, okolo mňa je všade príroda a hlavne Matka Zem Gaia. Mojím prvým a hlavne druhým videom vám budem ukazovať, ako sa vyhýbať krčovým žilám, ktoré veľa ľudí sa čuduje, ako je to možné, že mám 54 rokov za chvíľu, 10. mája, a ja vôbec neberiem žiadne krémy, žiadne lieky a hlavne žiadne operácie, čo sa týka vonkajších krčových žil. Takže ako vidíte, kráčam ku tým schodám, ktoré nie sú bohzna ako veľmi pekné, sú poškodené, ale pre mňa je to veľmi dobrý prostriedok, hlavne čo sa týka cvičenia. Ako vidíte, stačí len takto aspoň 10 krát zopakovať kráčanie hore, potom dole, zase hore, zase dole. Minimálne stačí každý deň si zvýšiť limit. To znamená 5, na druhý deň 10 krát a potom zopakovať a zopakovať. Čím dlhšie, tým lepšie. Takže tieto schody, ktoré vidíte teraz momentálne, sú veľmi dobrým prostriedkom a málo ľudí o tom vedia, že vonkajšie krčové žily sú veľmi vhodné hlavne na liečenie.